Padol až na úplné dno. A teraz umýva riady v kuchyni. Hovorím o skvelom tanečníkovi z The Pastels, Tony Poruchovi, ktorému sa práve takáto úloha ušla v komediálnom seriáli Deluxe. Z profesionálneho tanečného pódia rovno do kuchyne. To čo máš? Nepovedal som, že máš zachraňovať iba vzácne jedlo. Čo to máš na tom chrbte? Lížu! Mňa z teba raz porazí, zlož to! Tony Porucha, ktorého veľmi dobre poznáte ako skvelého tanečníka, ale aj ako milujúceho otca malého Manola, ktorého má so speváčkou Mambou, hrá aj v seriáli Deluxe. Ja som vlastne taký pomocník v kuchyni zo zahraničia, ktorý až tak nerozumie svojmu okoliu, takže vlastne som taký Vietnamec, akože... No, akože naozaj. Violak. Áno, šéfe? Ty mi nalej alkohol do karaty, ale nie absint. Vďaka Tonymu je v kuchyni luxusného hotela poriadna zábava. Z profesionálneho tanečníka sa tak na chvíľu stal umývač riadu. Áno, to bola častokrát moja úloha, teda umývať riad alebo aj krájať. Takže ja som len takýto, že čo sa nechce robiť hlavnému šéfkuchárovi a dá to urobiť tomu, aby sa on zbytočne nezašpinil. Hýbaj sem, rákosníček. Neboj sa. Ochutnej. Tož? Ako to je? Dobre. Ty zradca. Vidíš? A že cudzincom nechutí. Ale to je retard. Niektorí z nás sa ako študenti živili aj pomocnými prácami v kuchyni. Ako to mal Tony Porucha? No, ja som umývač riadu som zrovna nebol, ale mal som teda nejaké také brigádky malé, ale v kuchyni ani jedna bohužiaľ nebola. Ani... Takže nemal som s tým skúsenosť. Musel som nanovo prežiť tento zážitok v tomto seriáli. Erika Barkolová, Televízia JOJ.